Ahojte priatelia. Je streda a ľuďom na Širavej radosť robiť treba. Dnes je špeciálny deň, pretože pre vás máme množstvo skvelých darčekov, ktoré vám ideme rozdať. Poďte sa s nami na to pozrieť. Poznáte našu firmu EMI? Ani nie. Nie, my predáme... Áno, super. Áno, A kupujeme si tam aj. Áno, naozaj. Tak máme pobočku Sabinové a máme aj e-shop a dneska by sme vám radi podarovali osúšku. Nie, ďakujeme pekne. Nemáte za čo. Pekný deň. Ale kupujeme my tam. Áno, sme radi. Kupovali viacej. My predávame bytový textil a dneska by sme vám radi podarovali takýto vankúšik. Čo? Áno. Zadarmo? Zadarmo. Toto my nemôžeme uveriť. Áno. Že nám zadarmo 30 rokov nikto nič. No tak vidíte, dneska na Širave. Áno, to vážne. Tak nám dajte vizitku, že od koho sme Áno, to máte aspoň tu na vankúšiku dostali. napísané. A není? Áno, tu je. Toto EMI. ešte Takže EMI. nemáme No. také šťastie. A keď budú dobré, aj vnúčatá môžeme No. objednať. Ešte Áno, kľudne. a vážne, Dobre. akože máte tu teda, že kde by sme Áno. mohli. No ďakujeme vám veľmi Za čo? pekne, že ste nám Ďakujeme takto... Majte veľmi pekný deň. pekne. Tak. Daj Dovidenia. vám.